Dámy, poviem to na rovinu. Niekedy si nevážite chlapa, ktorý pri vás stojí, toho, ktorý sa o vás stará, drží vás, keď padáte a je tam vždy, keď ho potrebujete. A potom stačí, že sa objaví niekto nový, nie lepší, len nový, nie hlbší, len zaujímavejší na prvý pohľad. A vy sa necháte uniesť momentom, ako by šlo o osud. Zrazu ten, ktorý pri vás stojí celé roky, začne vyzerať príliš obyčajne, príliš istý, príliš nudný. Ale to, čo nazývate nudou, je často lojalita. A to, čo považujete za vzrušenie, je iba maska, ktorá spadne hneď potom, ako dostane, čo chce. A potom príde prebudenie. Ten dokonalý princ, ktorého ste si vysnívali, je iba ďalší egoista. Žiadna mágia, žiadne šťastie, len tvrdý návrat do reality. Medzi tým ten, ktorý vám dával stabilitu, ktorý vás chránil, podporoval a miloval čisto, sa stane neviditeľný. A pritom práve taký muž je dnes najväčší poklad. Hovorí sa, že ako sa staráš, tak máš. A platí to aj pre vás, dámy. Muž nie je bezodná studňa. Nie je robot bez citu. Nie je povinnosť. Ak máte pri sebe niekoho, kto sa snaží, kto vás miluje a chráni, máte viac, než si myslíte. Vo svete plnom frajerov a pós je takýto muž výhra a je múdre ho nestratiť. Lebo keď raz odíde, odíde navždy.